miesta, pripravte sa. Pozor! Tridsať sekúnd. Radovodský na trváči číslo 1 a Denis Božík na čas trati číslo 2. 1 minúta. Jedna minúta 30 sekúnd. Dve minúty. Dve minúty 30 sekúnd. A opäť vidíte identické výkony v oboch tratiach. Trať 1, Denis Božík, trať 2, Radoslav Dudský. Tak uvidíme, ktorý bude mať lepší finish. Jedna bečka sa už ukladá do boxu. Ďalšia v tejto chvíli. Tak, teraz hammerboxy, tam sa to rozhodne. Tam sa to rozhodne 3 minúty. Jeden už chytá kladivo do rúk, ale naklepať sa to dá veľmi, veľmi rýchlo. Obaja na hammerboxoch, uvidíme, ktorá dráha bude rýchlejšia, či Denis alebo Rado. Zatiaľ poprosím, aby sa pripravil Damian Petrula a Gabriel Taldík. Teda dúfam, že ten Damian už je tu. Ak nie, 3 minúty 30 sekúnd. Ak nie, príďte mi povedať. No ale záverečné údery na hammerboxoch, tak trať číslo 1 bude rýchlejšia Denis Božík. 3:38 a trať 2, 3:41:60.